1. septembra si každoročne pripomíname významný medzník v novodobých dejinách nášho štátu, prijatie Ústavy Slovenskej republiky. Pri príležitosti 27. výročia tejto udalosti sa konalo na Veternom mlyne tradičné podujatie. Spolu s desiatkami návštevníkov a predstaviteľmi mesta Holíč zavítali na oslavy poslanci Trnavského samosprávneho kraja Ľubomír Parízek a Ratislav Caletka i poslankyňa mestského zastupiteľstva Skalici Anna Ozábalová. Primátor v príhovore okrem iného pripomenul vznik a význam najdôležitejšieho zákona suverénneho nezávislého štátu, ktorým je aj Ústava Slovenskej republiky. Jej prijatie 1. septembra 1992 poslancami vtedajšej Slovenskej národnej rady bolo významným krokom na ceste k dosiahnutiu našej štátnej nezávislosti. Minútou ticha si prítomní uctili pred týždňom zosnulého Petra Baláža, univerzitného profesora a experta v medzinárodnom obchode, ktorého celoživotnú prácu ekonóma i jeho reprezentáciu si mesto Holíč uctilo udelením čestného občianstva. Po príhovoroch vyvrcholil oficiálny program slávnostným zapálením vatry ústavy, sprevádzaným hymnickou piesňou Kto za pravdu horí. Tradičného aktu sa spolu s primátorom a jeho zástupkyňou ujala trojica hostí. Zdá sa mi, že z roka na rok je tá vatra väčšia a väčšia. Pripravení sú aj hasiči. Po skončení oficiálnej časti podujatia organizátori ponúkli návštevníkom občerstvenie a najmä tých najmenších potešili príležitosťou opieť si obľúbené špekáčiky. Až do večerných hodín sa o dobrú náladu postarala hudobná skupina Sapa. Keď budem milá, poviem ti zlato, oveľa čau, veľa čau, veľa čau, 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 keď budem milá, a ja mám na to, neviem už viacej nevina. Na seba dám si veže šapy, oveľa čau, veľa čau, veľa čau, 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 nech to točia sa, všetci chlapi, jednému hlavu.